A ideme. A hore, hore, hopa. Hopa, tuto mi navlečeš. Stoj. Pomaličky, Erik. Erik, stoj. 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 Musíš stať. Erik, stoj. Poďme, Hači, pomaličky. Pomaličky, zelené zober. A sám sa postav, poď ešte. Ešte, Erik, stoj. Erik, stoj. Teraz zober oranžové. Ktoré je oranžové? Áno, áno, to bolo oranžové, to najväčšie zober, Erik. Ktoré je najväčšie kolečko? Nie. Oranžové ako mandarinka. Tak. A poď hopa. Hore, hore, hore. A stoj. Erik, najprv stoj. Kto chce cucu, ten stojí. Erik, počuješ ma? Kto chce cucu? Erik, pomaličky. Hači, zohni sa. Najväčšie zober. No, máš. A poď hore. No, poďme, stoj. Erik, stoj. Ale spadneš ty. Erik, stoj. Stojíš?